Rodičia prvákov dostanú 100 eur na nákup školských pomôcok ako finančnú podporu od štátu pri nástupe dieťaťa do prvého ročníka základnej školy. Parlament schválil novelu zákona o prídavku na dieťa, ktorou sa zavádza jednorazové zvýšenie prídavku na dieťa o 100 eur za ten kalendárny mesiac, v ktorom nezaopatrené dieťa oprávnenej osoby prvýkrát nastúpilo do prvého ročníka základnej školy. Výplata jednorazového zvýšenia prídavku na dieťa je priamo viazaná na nástup dieťaťa do školy. Nárok na takto zvýšený prídavok má oprávnená osoba na jedno dieťa iba raz. Rodičia dostanú tento prídavok k prídavku na dieťa automaticky v októbri tohto roka, teda nemusia oni žiadať. Údaje o deťoch, ktoré nastúpili do prvého ročníka základnej školy, budú príslušné úrady práce čerpať z centrálneho registra detí, žiakov a poslucháčov, do ktorého je škola povinná zapísať údaje v termíne do konca septembra.